Sú tam klasičky aj kotuče, prezované sdierovaním, Slovenska, Slovensky. Ale som to ešte bubňaky, však? Ešte zatiaľ bubňaky, pracuje sa na kotučach. Nie, že by som bol mechanik, ale počul som, že urobiť kotuče na selekciu dozadu nie je taký problém. Je to minimálny problém, ale riešim je veci, týka motora a príde určite aj veci. No, mali by každopádne, lebo tvoja prudko aktívna účasť na pretekoch, ako so slovami, máš povedať na iné niečo? Ja chcem vyskúšať kopec, ale až keď urobíme ten motor. Tak je to pretadal. OK, takže kopec, tento, ktorý sa jazdí vlastne o 2 týždne, tuším, to je na Babe, tam ideš už? Na Babe je tuším prvý kopec, uvidíme. Keď si ideme autom robiť, tak ale. Čiže chystajú sa nejaké vážne kone pod kapotu? Vážne lepšie, také odrastanie. Dobre, ty si vystudoval karosériu, máme